Duše! Už si sa odišla? No, myslím, že áno. Odišla skôr k Alexovi do roboty. Si si istý? Tak prísi sa si človek. Nikdy nie je istý, ale prečo sa pýtaš? Kým nás nepočuje, mali by sme vymyslieť plán. Čo budeme robiť? Ty stále nechceš, aby tu u nás bývala, však? A nechceš to ešte prehodnotiť? Tatušo, my dve sme sa na niečom dohodli. Máš pravdu, tak ja sa s ňou teda o tom porozprávam. To nebude fungovať. Tak ale za pokus to stojí. Ale tatušo, ty sa so Sisou nevieš rozprávať. Ty si vždy taký milý a si sa potom nechápe, o čom to vlastne hovoríš. Ja ti sľubujem, že tento raz budem dôraznejší. Povieš jej, aby išla preč? No, tak to úplne presne by som to neformuloval, ale... Mám pravdu. Nevieš sa so Sisou rozprávať. Ale Pipi, to nie je také jednoduché. Ty nemôžeš tomu druhému priamo povedať niektoré veci, lebo by si ho mohla uraziť alebo mu ublížiť, hej? No, a špeciálne, keď sa jedná o takú dôležitú vec, ako je spoločné bývanie. To si celý, ty, tatušo. Ale Pipi, ja iba nechcem tej Sise ublížiť, veď ja ju mám rád. Toto môže vyriešiť len jedna bytosť. Prosím ťa, tu nežijeme v nejakej rozprávke. Tu nám žiadne zázračné, čarovné bytosti nepomôžu. Toto musíme vyriešiť sami. Tatušo, už som veľká. Viem, že žiadne bytosti z rozprávky neexistujú. Učili sme sa o tom v škole. Mám lepší plán. No, a aký? Nechaj sa prekvapiť.